Vítajte u ďalšieho videa. Dneska si to hráme Minecraft a pozrieme jedno video ako reakciu. No. Presne. Počkajte, musím sa vysúvať, áno. Ten chat je trošku prekletý, lebo ja som si tam dával enchanty na moje veci, tak sa... Nevedel som si tam dať veci. Nie, nefunguje. Dáme tam môj krumpac. Áno, to je môj krumpac. Krumpáč. Tam mám zlato, ktoré som naťažil s týmto mojím krumpáčom, lebo má silk touch. Silk touch. A kým sa nám vypieka, tak sa zatiaľ kúkneme na tú animáciu. Pum. Tu vidíte. Áno, tak to vyzerá. A je to presne Heinom, či ako sa volá pre Boha Marieho. Áno, je to taká animácia trošku. No, to je ten song. To si počuť chvíľu. Áno, to si radšej nevšímajte. Lebo tá vec, to je jeden chlapec, ktorý nechápe, neví, čo má delať ani potatanec. Áno. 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 Presne. Tá animácia je brutálna, ale prosím ťa. Nevždy je všetko normálne. Niekedy. Počkajte chvíľu. No, tak. Jaj. Môj. Čiripkajú vonku. Vtáčiky. Že... Áno. Čo počuje ten mikrofón? Asi to ako zbučí môj počítač. Nejak takto zbučí môj počítač. Áno, to je môj počítač. Tak zbučí. Mučí, kučí. Áno, toto je celé video. Pa.